Veľmi zaujímavým produktom, ktorý som obdržala, je sada na vykreslenie obočia, čo teda v poslednej dobe mám pocit, alebo posledný rok je to veľmi aktuálne, čo sa začali obočia výraznejšie kresliť a kladie sa na ne dosť veľký dôraz. Takže sada je takto krásne zabalená, v podstate ani neviete kúpiť tie produkty samé, takže ani nemáte na výber, ak chcete mať minerálne tiene na obočie. Krabička je veľmi pekná, má také krásne ornamenty všade, v rohoch. Teda v rohu máte napísané, že je to brow kit, aby ste sa náhodou nepomýlili. Keď si to vyberiem, tak sada teda obsahuje 3 minerálne tiene a obojstranný skosený štetec, na druhej strane je, kde sa nachádza kefka. Toto je asi jediná taká vec, čo mi trošku vadí na tom obale, je tento plast, ktorý na mňa pôsobí dosť lacno. A ako ja chápem, že čo sa týka toho balenia, tak by to v podstate malo byť jedno, lebo však používame produkt a nie obal, ale trošku mi toto nesedí k tomu motu, že prírodná kozmetika, skrátka plast a príroda, mi nesedí vôbec, takže toto je iba trošku také niečo zvláštne, na čím som sa zamyslela, keď mi to prišlo. Dobre, teda ako som spomínala, v sade sa nachádza taký uzučký šteče, ktorý má teda skosenú časť a maličku kefku, ktorá je dobrá na distribúciu farby alebo na... Ja na to veľmi rada používam tie kefky, v podstate ako keby na také, že keď niekde trošku vidím, tak touto kefkou, takýmito pohybmi viem si to obočie tak dobre skorigovať a upraviť ten tvar. No a inak sa tu nachádzajú teda 3 tiene, pričom je tu jeden veľmi bledučký tieň, ktorý by teoreticky mohli použiť blondinky na obočie alebo tmavšie typy na rozjasnenie oblúku pod obočím alebo nejaké korigovanie nedokonalosti pri tom nakreslení. Ďalšie je taká stredne hnedá, úplne bežná farba, ktorá sa volá Gingerbread, ktorá bude teda bežne použiteľná pre väčšinu populácie. Pri minerálnych produktoch platí, že čím viac sa na ne tlačí, tak tým väčšia intenzita toho produktu sa vytvára vlastne. No a najtmavší odtieň, ktorý tu je, sa volá Amber. V podstate tá sada by teda mala byť vhodná pre všetky typy obočí, od blondiavého až po tmavšie, pričom sa dajú tie farby všelijako spolu mixovať a vlastne kombinovať a nakombinovať si prípadne svoju farbu. Alebo ako napríklad ja som použila tiež kombináciu Amber a Gingerbread, pričom väčšinou tmavšiu farbu sa snažím používať na zakončenie obočia a na také jemné oramovanie a zmiešala som vlastne vnútri tú farbu Gingerbread, pretože mám také trošku jemne dočervené vlasy, takže mám pocit, že tá taká bledohnedá mi tam tak krajšie zahra. Ten štetec je ináč akože celkom vkusne použiteľný. Celá sada stojí necelých 28 eur, za čo teda máte maličký šteček a 3 tiene na obočie, ktoré ináč mimochodom sa podľa mňa kľudne dajú použiť aj ako očné tiene